Dobrý večer, priatelia, vítam vás. Pondelok 19:20, tak ako každý týždeň. Som rád, že ste si znovu zapli moje živé vysielanie na aktuálne témy. Ďakujem vám, že ste si prišli, pokus energie a alebo teda mnoho informácií, ktoré vám dám, samozrejme pravdivé informácie. Nesprávame sa ako súčasná vláda, ale dávame vám všetko, to, čo sa deje v skutočnosti, pravdu, nič nejaké zavadzajúce, tak ako to robí Robert Fico a jeho ministri. Takže vítajte, znova vás vítam na tom živom vysielaní ako každý pondelok. Príďte aj o týždeň a zavolajte aj všetkých svojich známych, to vám hovorím každý týždeň, takže dúfam, že dneska nás bude znovu viac. A poďme začať rovno tým, čo je úplne že najdôležitejšie, čo sa stalo aj dnešný deň a čo hýbe svetom. Stalo sa to, že sa Európska únia z USA dohodli na clách a táto dohoda je prehrou. A môže si každý hovoriť, kto chce, čo chce, je to proste prehra pre Európsku úniu, práve kvôli tomu, že nás to brutálne zaťaží. A brutálne nás to zaťaží ekonomicky, kdežto USA sú na víťaznej strane, čiže Európa je porazená. Mnohí sa ma pýtate, aj ste mi napísali, že aby som to vysvetlil, čo to vlastne tie clá znamenajú, ako sa to vyvíja, čo to znamená pre Slovensko, čo to znamená pre pracovné miesta, čo to znamená pre firmy, čo to znamená pre ekonomiku. Takže dnes poďme si hutne povedať, čo to tie clá sú a ako sa prejavujú. USA po víťazstve Donalda Trumpa, ktorý teda vyhral prezidentské voľby a začal hovoriť o tom, že Amerika by mala byť znovu silná, uvrhol clá po celom svete na všetky krajiny, ktoré dovážajú niečo do Ameriky, alebo teda do USA. A tieto clá, dobre viete, že ich nenormálne nafúkol. Že to boli 30, 60, 90, 100% clá, 200% clá. Úplne akože rúbal hlava, nehlava čísla, úplný chaos robil vlastne po celom svete a na to reagovali aj trhy, burzy klesali, rástli, klesali. Čiže za posledné mesiace máme za sebou akoby brutálny chaos. A v tomto chaose hovoria teda hlavne privrženci súčasnej vládnej koalície, že toto 15% clá sú výhra. Je to absolútny blúd, zavádzanie. Viete, pretože Donald Trump použil štandardnú obchodnú taktiku, najprv vystrelil brutálne obrovské číslo, aby potom, keď skončí na polovici, tak si všetci povedali, že aké to bolo perfektné, vyrokované a ako sú všetci šťastní. V skutočnosti je to 15-0. 15% clá pre Európsku úniu, 0% pre USA. Čo to znamená v skutočnosti? V skutočnosti to znamená, že každý tovar, ktorý bude prichádzať z Európskej únie do USA, bude zaťažený clami 15%. A všetko, čo bude prichádzať z USA do Európy, bude zaťažené clom 0%. Takže aká je to výhra? Čo získala Európska únia? Absolútne nič nezískala. Máme brutálne straty. A tie brutálne straty, k tomu sa dostaneme aj počas tohto vysielania, si odniesie hlavne Slovenská republika, ktorá je otvorenou exportnou ekonomikou a že tých vecí do tej Ameriky exportujeme pomerne dosť. A to sa netýka len vecí, ktoré exportujeme do Ameriky, ale bude sa to týkať aj iných vecí, ktoré si dneska prebereme. Čiže znovu poviem, aký je ten pomer. USA 15, Európska únia 0. To znamená, že všetko, čo Európska únia dovezie do USA, bude zaťažené 15% clami. Všetko, čo USA dovezie do Európskej únie, bude zaťažené 0% clami. Ak toto niekto chce hovoriť o tom, že to je brutálna, akože perfektne vyrokované, tak podľa mňa je to totálny omyl. Totálny omyl, pretože utrpí len Európska únia a USA bude na tom ťažiť. Na čom to postavilo USA? USA, tak ako ste dneska pozerali tlačovku Igora Matoviča, a teraz urobím extrémne veľkú výnimku, že vašimi otázkami začnem už hneď takto zo začiatku, lebo sa na to rovno pýtate. A Igor Matovič dneska na tlačovke to perfektne vysvetlil, tí, čo ste pozerali, tak to viete. Jozef Diviak píše: Zdravím Julo, mám jednu otázku k dnešnej tlačovke Igora Matoviča, že či by som mohol to ešte trochu viac vám vysvetliť, lebo sú medzi nami ľudia, ktorí to nedokážu tak úplne pochopiť. Mne to bolo hneď jasné, kam nás Fico a jeho poskok Šefčovič dostal. Takže Jozefovi je to jasné, ale zároveň nás žiada, aby sme to trochu bližšie vysvetlili, tak sa na to pozrime. Hlavným argumentom USA, prečo ide uvrhnúť clá na iné krajiny, je, že v tovaroch má deficit trhový, a teda obchodný deficit, čo znamená, že ako by
tie krajiny, dajme tomu aj Európska únia, prináša viac tovarov do USA, ako USA prináša do Európskej únie. Inými slovami, povieme to, ja neviem, na príklade aut, vymyslím si, aby sme to chápali všetci, že Európska únia privezie do toho USA 10 aut, ale USA prináša do Európskej únie len 5 aut. Čiže tam vzniká proste jasný rozdiel v tom, že Európska únia ako keby využíva USA ako obrovský trh na to, aby tam predávala svoje produkty. A USA je taký chudák, ktorý len za všetko platí, ale v skutočnosti nevyváža tie tovary do Európskej únie v takom množstve, ako Európska únia do USA. A to sa im zdá akoby nerovný vzťah, ktorý treba zaťažiť clami, aby sa tento vzťah zrovnal. Čiže inými slovami, síce u vás predávame málo, ale my to budeme mať s 0% clami, hovoria Američania, a vy u nás predávate strašne veľa tovarov, takže na vaše tovary uvalíme clá, aby sme z toho niečo mali, aby ste nie len že ryžovali na našom obyvateľstve a na našom obchodnom trhu, ale aby aj tej Amerike niečo z toho zostalo. Aby to nebolo tak, že americký trh kupuje zo všetkých krajín tie produkty a tým pádom všetky krajiny podporuje, ale tie krajiny neodoberajú toľko produktov z Ameriky a tým pádom tú Ameriku až tak nepodporujú. Čiže toto je akoby ten jasný základný vzťah, z ktorého vychádzal Trump, kvôli čomu chcel povedať, že teda musí uvaliť tie clá, pretože je tam jasný obchodný deficit, že USA proste menej predáva, ako všetci ostatní predávajú u nich. A znova sa dostávame k tomu prípadu. Postavil to hlavne na tom obchode s tovarmi, čiže s tými hmotnými vecami, ktoré sa do Ameriky dostávajú. Igor Matovič dneska ale perfektne vysvetlil, že ten export, alebo to, čo teda Európska únia v tých tovaroch naozaj do tej Ameriky dáva, je pravda, že je to pomerne veľa peňazí. Áno? Čiže koľko exportuje Európska únia tovarov je cez 500 miliard eur za jeden rok. Kdežto koľko dostáva importu z Ameriky je 347 miliard eur. Čiže v tomto prípade ako keby ten Trump mal pravdu, že Európa za 500 miliard exportuje do USA, ale od USA importuje len za 350 miliard. Čiže je tam nerovný vzťah. Ale Trump to postavil len na tovaroch. Nepostavil to na službách. Dobre všetci viete, že tie služby sú obrovský moloch. Že aj teraz ma sledujete cez Facebook, máte Instagram, máte rôzne platformy od Američanov, keď to tak poviem. Máte, možno pracujete s Macintoshmi, alebo teda s Macbookmi od Apple značky, možno máte iPhony, ktoré majú všetky možné systémy vnútri, ktoré sú od Američanov, alebo nemáte iPhony, možno nemáte nič od Apple a používate Windows, ktorý je tiež softverom pochádzajúcim z Ameriky. Čiže potom sa tu bavíme nielen o tovaroch, ale bavíme sa tu aj o službách. Vy platíte nejaké predplatné, možno v nejakých grafických programoch, keď ste grafici, alebo v robote poznáte rôzne systémy, na ktorých pracujete, ktoré pochádzajú práve z amerického prostredia alebo z USA. A tu je vlastne ten rozpor, na ktorý ukázal aj Igor Matovič, že v týchto službách Európska únia exportuje len 380 miliard za rok, toto je za rok 2023, do USA, kdežto USA exportuje strašne veľa, až 427 miliard v týchto službách do Európskej únie. Čiže tu je jasný nepomer v prospech, teraz to tak poviem, že v prospech Európskej únie, ktorá mala operovať s týmto číslom. Pretože netreba sa pozerať len na tovary. Súčasná doba a ten konzum, ktorý prežívame, nie len o tovaroch, je aj o službách, v mnohom o službách, o rôznych Netflixoch, Disney alebo HBO, ja neviem, čo všetko si ľudia predplácajú. Naozaj aj tie sociálne siete, ktoré mnoho ich pochádza práve z USA, tých hlavných sociálnych sietí. Preto my hovoríme, že bolo treba sa pozerať nielen na tovary, ale aj na služby. A v tomto porovnaní je naozaj ten rozdiel, tá bilancia, ten deficit toho spoločného trhu len veľmi malý. A toto bola pre nás, je podľa nás kľúčová karta, ktorá hovorí, že to počkať, vy hovoríte, že nám chcete zaviesť clá, pretože my využívame váš trh a akoby vy ste tí, ktorých my používame na to, aby ste kupovali naše produkty, ale my vaše produkty nekupujeme.
No ale však kupujeme brutálnym spôsobom vaše služby, kdežto vy naše služby vôbec nekupujete a keď to celé spočítame, tak ten trh vychádza cca veľmi podobne rozdelenie niekde okolo 48 miliard pri 822 miliardovej výmene obchodnej. Hej? Čiže nie je to až tak veľa. Druhá vec je, ktorú vlastne aj Igor Matovič dneska perfektne vysvetľoval, je, že aký je výnos a aká je ziskovosť pri jednotlivých tých ekonomikách. Keď sa bavíme o autách, že áno, exportujeme auta do USA, ale oni vlastne USA exportuje služby do Európskej únie, dajme tomu ten Facebook, tak sa pozrime na to, že aká je marža na tých jednotlivých produktoch. Takže keď si pozriete Volkswagen, tak Volkswagen pri obrate 340 miliard generuje čistý zisk na úrovni 4%. Kdežto, keď si zoberiete, ja neviem, Metu, alebo Apple, alebo Alphabet, hej, čiže spoločnosti, ktoré majú Google, Facebook, Apple, tak pri obrate, ja neviem, ktorý je podobný, tu na 349 miliard, negenerujú zisk na úrovni 4%, ale až na úrovni takmer 30%. Čiže jedna vec je, že aké sú tovary, aké sú služby, ale pozrieť sa aj na tú ziskovosť, pretože jasné, že tie tovary častokrát proste nemôžu mať takú vysokú maržu, pretože sú vo vysokokonkurenčnom prostredí. Kde má Google nejakú konkurenciu? Kde má Facebook nejakú konkurenciu? Veď to sú obrovské monopoly, hej, ktoré majú vysoké marže práve kvôli tomu, že sú v podstate ako keby jediné na trhu, alebo majú veľmi nízku konkurenciu. Kdežto automobiliek je veľmi veľa, tam tá marža nemôže byť až taká vysoká. Alebo výrobcov ocele, hliníka je veľmi veľa, tam nemôže byť vysoká marža. Takže treba sa pozerať aj na tie marže. Inými slovami, Igor dneska jasne vysvetlil, že tá bilancia trhu medzi USA a Európskou úniou nie je taká nevýhodná pre USA, ako sa to prezentovalo, a že v tej bilancii toho trhu medzi Európskou úniou a USA častokrát tie európske spoločnosti sa musia brutálne namákať na to, aby vygenerovali zisk, kdežto tie americké majú tie zisky nenormálne veľké. Hej. Takže toto je akoby základný rozdiel aj možné karty, s ktorými sa mohlo rokovať. A preto hovoríme, že vlastne tá dohoda je absolútne nevýhodná pre Európsku úniu a že v tomto aj Marek Šefčovič proste zlyhal. Hej. Zlyhal proste pri tom rokovaní a hlavne aj zlyhal v komunikácii. Viete, lebo teraz prísť s tým, že padla dohoda, že budú clá 15%. A nie len 15%, ale že okrem toho ešte musí Európska únia nakúpiť nerastné suroviny vo výške 750, alebo energie vo výške 750 miliard a ešte musíme aj zainvestovať do vojenských technológií od USA vo výške 600 miliard. Že ešte tam je nie len 15%, že 15-0, vyhrá to USA, ale k tomu ešte ďalšie podmienky. A preto ja aj hovorím, že nech pán Šefčovič ukáže tie karty. Nech proste Európska únia, Ursula von der Leyen, nech zverejnia taktiku vyjednávania. Nech ukážu, s akými kartami hrali, s akými vyjednávali, aké mali podklady, ako presviečali USA, že nejakým spôsobom je ten trh vyrovnaný, ako obhajovali všetky krajiny, členské krajiny Európskej únie. Pretože postaviť sa a povedať, že 15% a všetci sa radujte, a Amerika bude mať 0%, ale všetci ostatní budete mať 15%, a to ešte hovorím o 15%, alebo poviem vám ešte aj niečo ďalšie, tak a ešte k tomu treba za 750 miliard energie kúpiť a za 600 miliard obranné systémy a vojenské systémy, tak sa mi to zdá akoby extrémne nespravodlivé, že tie krajiny, a teda celá verejnosť európska, čo je, ja neviem koľko, 450-500 miliónov obyvateľov, proste nevedia, že ako k tejto dohode dospeli títo ľudia, ktorí rokovali za nás a že čo s tým teraz bude. Lebo ja vám poviem, ako sa to dotkne Slovenska. Slovenska sa to dotkne v podstate najviac, bude patriť medzi krajiny, ktorých sa to dotkne najviac. Keď si zoberieme štúdiu, ktorá bola prepočítaná pri tých 30% clách, tak tá hovorí, že prídeme na Slovensku o 20 000 pracovných miest. Dobre, no tak máme dohodu, ktorú spravila
ktorú spravil Šefčovič s Trumpom a s von der Leyen na úrovni 15%, takže môžeme očakávať, že prídeme o 10 000 pracovných miest na Slovensku. Môžeme očakávať pokles hrubého domáceho produktu na úrovni 1 až 2%. To sú proste miliardy, o ktoré Slovensko príde kvôli tomu, že vznikla dohoda na clách 15%. A to komentujú vlastne aj všetci momentálne lídri európsky a hovorí to o tom, že ja vám poviem niektoré vyjadrenia. Francúzsky premiér povedal, je to temný deň, keď sa Aliancia slobodných národov, ktorá sa zišla, aby potvrdila svoje hodnoty a bránila svoje záujmy, rozhodne podriadiť sa. Francúzsky minister pre Európu povedal, že povedzme si to jasne, súčasný stav nie je uspokojivý a nie je udržateľný. Môžem takto ďalších proste citovať, ktorý napríklad írsky premiér hovorí, že ľutuje, že je to 15% sadzba, že to mohlo byť úplne inak. A Maroš Šefčovič, proste Robert Fico ho chváli. Však samozrejme, čo má iné hovoriť, keď je to v podstate človek, ktorý vždy bol so Smerom, kandidoval aj na prezidenta za Smer, ktorého tam Smer vždy dosadil. Ale pritom je to pohroma pre slovenskú ekonomiku. A to si musíme jasne uvedomiť. Európske priemyselné zväzy povedali, že je to nedostatočným kompromisom, ktorý vysiela katastrofálny signál. To povedali Európske priemyselné zväzy. A povedzme si ešte teraz aj druhú vec, že okrem toho, že sme prehrali 15-0 pri clách všeobecne, tak sme prehrali 50-0 pri clách na dovoz ocele a hliníka do USA. 50%. 50% clá. To je absolútny nonsens. Čiže keď oni budú k nám chcieť niečo doviezť, 0% clo, a keď Európa bude chcieť doviezť do USA hliník alebo oceľ, tak to bude znamenať 50% clá. Čo to znamená? No hlavne tie veľké oceliarne, ktoré máme, alebo tie, ktoré robia s hliníkom, napríklad spoločnosť Thyssen, ktorí aj exportujú do USA, tak samozrejme, že sa budú snažiť teda svoje produkty uplatniť viac na európskom trhu. Čiže európsky trh sa bude nasycovať. Už teraz máme veľmi veľa ocele, ktoré prichádza z Číny a teraz nebudú vedieť európski výrobcovia vyvážať oceľ do USA, pretože budú nekonkurencieschopní na tom trhu, lebo viete, to je to isté. Ja som vám ukázal, s akou maržou alebo s akou ziskovosťou pracuje Volkswagen, ktorý vyrába auta. Niečo s pridanou hodnotou, finálny produkt, že má 4% čisté zisky. Také oceliarne s akou maržou pracujú? Keď tých oceliarní majú aj Američania dosť, Číňania lacnú oceľ produkujú. Hej, že kde budú tie európske oceliarne tú oceľ vyvážať? Keď budú mať zaplatiť 50% clá na dovoz ocele, keď to budú chcieť predať v USA. No nepôjdu do USA, ale budú chcieť vyrábať. A tie veľké nemecké oceliarne, keď budú chcieť vyrábať, tak čo budú robiť s tou oceľou? No budú ju umiestňovať na európsky trh. Na európsky trh, kde sa už teraz tlačia s oceľou z Číny, ktorá je nekonkurenčne alebo bezkonkurenčne lacnejšia. A teraz čo tie východoslovenské naše železiarne? Čo tá oceľ z bývalej VSŽ-ky? Z bývalého US Steelu, čo teraz kúpili Japonci. Kde ju budú umiestňovať? No do Ameriky nepôjdu, 50% clá sú brutál. Hej, čiže a ten európsky trh bude zrazu presýtený európskou oceľou, ktorá nedokáže byť vyvezená napríklad do tej USA kvôli 50% clám. Čiže treba sa na to pozerať aj takto. To nie je len, že Porsche, ktoré sa vyrobí v Bratislave a ktoré sa v Amerike predávalo za 100 000 eur, tak zrazu bude sa v Amerike predávať za 115 000 eur a tým pádom si ten človek rozmyslí, či si ho kúpi, lebo 15 000 je už pomerne veľká pálka, môže si vybrať obrovské množstvo iných automobilov, ktoré na tom trhu budú. Ale bavme sa aj o tom, že možno aj firmy, ktoré zásobovali produktami svojimi Európu, budú mať veľmi ťažké časy, pretože ostatné európske firmy, ktoré to vyvážali do USA, prestanú vyvážať do USA, alebo sa im to neoplatí a ten tovar sa začne zhromažďovať v Európskej únii. A budú mať problém všetci, pretože bude príliš obrovský pretlak tých produktov. Čiže je to katastrofa pre ekonomiku, je to katastrofa pre slovenskú ekonomiku, je to prehra pre slovenskú ekonomiku, ktorá znova vyzýva tých, ktorí o tom rokovali, aby jasne zverejnili celý svoj rokovací postup.
ktorý poškodil mnohým krajinám v Európskej únii a Slovensku top medzi všetkými krajinami poškodil, aby ukázali, aká bola rokovacia taktika a s čím jednali. Aby to nebolo také, že teraz on strelil 30, tak potom, keď sa stretli, tak povedal, že 15 berte alebo nechajte tak. A my sme to zobrali, lebo ako Európska únia sme sa nevedeli poriadne voči tomu postaviť. Čiže mnoho otázok mi píšete. Teraz ja citujem v podstate vás to, čo hovorím. Citujem tie vaše otázky, ktoré mi posielate, ktoré k tomu máte. Že ako je možné, že sa to takto udeje, takáto dohoda, ktorá poškodí toľko krajín a nevieme jasný postup. Čiže podľa mňa aj lídri krajín by si mali pýtať jasný postup a mali by ukázať jasný postup, ako zodpovedné osoby za Európsku úniu ako celok jednali z USA, keď dojednali 15% cla. A tu nám máte normálne už aj články, vychádzajú v podstate vo všetkých médiách po celej Európe, že ktoré krajiny budú najviac zasiahnuté práve tou dohodou o 15% clách a 50% clách pre hliník a oceľ. A tu vidíte, že je to Írsko, Slovensko a Nemecko. Budú to najviac postihnuté krajiny práve týmito 15% a 50% clami. Čiže o to viac by nás malo zaujímať, čo ten Maroš Šefčovič, ktorý tam je za stranu Smer a ktorého Robert Fico chváli, ako to perfektne vyjednal, ale pritom najbližší spolupracovník Roberta Fica, Viktor Orbán, hovorí, že Donald Trump Ursulu von der Leyen zjedol na raňajky, čiže absolútne obrovská kritika. To ja som akože nečítal nič kritickejšie, ako čo povedal Orbán. Orbán sa pozrel na tú dohodu a povedal, že Trump Ursulu zjedol na raňajky. To je proste... Ale Robert Fico chváli dohodu a chváli výsledky Maroša Šefčoviča. Pozrime sa, čo hovoria aj ostatní, že čo hovoria ostatní predstavitelia európskych národov. Dánsky minister hospodárstva bývalý a súčasný konzervatívny poslanec povedal, že negramotný tyran a slabý európsky vyjednávač vojdu do rokovacej miestnosti a dohodnú sa na ponížení Európy a poškodení jej priemyslu otvorene nespravodlivými obchodnými podmienkami. Jediný spôsob, ako tomu porozumieť, je, že náš spojenec nám hrozil ohrozením bezpečnosti. Musíme sa oslobodiť. To je bývalý minister hospodárstva, jeho reakcia na to, čo vyrokoval Šefčovič s Trumpom. A na to, že Robert Fico hovoril pred voľbami americkými, aký je Donald Trump super pre USA, aký je super pre Slovensko, partner, neviem čo, bol tam na tom ich konzervatívnom samite, dokonca tam rozprával, strašne sa chcel s Trumpom odfotiť, Trump sa na ňo vykašľal a teraz dokonca ešte chce aj s Amerikou dohodnúť biznis za desiatky miliard eur na ďalšie desiatky rokov, a to je atomová elektráreň. Tak toto je akože pre mňa brutálna otázka, že my tu máme premiéra, ktorého nominant rokoval za Európsku úniu o výške ciel z USA. Podľa drvivej väčšiny európskych krajín to bolo fiasko. Slovenská ekonomika na tom ide najviac stratiť a bude najviac poškodená. A tento premiér slovenskej krajiny proste ide ešte rokovať s Američanmi o tom, že ideme postaviť atomovú elektráreň za 15 miliard eur, pričom je jasné, keď sa pozrieme na to, ako sa stavali jadrové elektrárne po svete, že všade boli v podstate predražené. Či Fínsko malo predraženie takmer o 300%, alebo Francúzsko o 300% predražené. USA, keď stavali svoje momentálne tie isté jadrové bloky, ktoré chce nakúpiť Robert Fico, mali predraženie o 150%. A tie posledné bloky, čo sa stavali teraz v Mochovciach, ktoré sa stavali už dobre, že 30 rokov, to je taká epizóda ako tunel Višňové, tak tie boli predražené o 120%. Čiže on hovorí, že síce sme utrpeli brutálnu škodu s tými Američanmi, nenormálne clá, poškodená naša ekonomika, ľudia budú prichádzať o prácu, všetko bude drahšie, mzdy budú nižšie a tak ďalej, tak on chce ešte vlastne akoby uzavrieť dohodu o výstavbe atomovej elektrárne. Bez súťaže, bez analýzy, bez všetkého, proste sa len tak rozhodol za 15 miliard eur, ktoré sa môžu vyšplhať na úplne iné čísla.
A to sa dostávame vlastne k téme atomovej elektrárne, že keď sa pozriete, že zmluva má byť na 15 miliard, keď budeme milosrdní a povieme, že predraženie bude ďalších 10 miliard, no tak ale my na to peniaze nemáme, čiže budeme si ich musieť požičať. A tie požičané peniaze, keď budeme splácať 30 rokov za nejaký 3,5 alebo 4% úrok, tak zaplatíme len na úrokoch ďalších 15 miliard. Čiže to už sme niekde na úrovni 40 miliard, ktoré zaplatíme za atomovú elektráreň. A k tomu ešte môžete prirátať ďalšie škody, ktoré k tomu vzniknú, že si Slovensko bude musieť požičavať viac peňazí, lebo bude enormne zadlžené a tak ďalej, že si to bude požičavať drahšie, ako by si požičiavalo, keby malo normálny rozpočet. Čiže absolútne zlá dohoda s Amerikou, ktorá totálne poškodí Slovensko a zároveň premiér, ktorý bez akékoľvek analýzy, bez akékoľvek súťaže si vyberá americkú spoločnosť, aby nám postavila atomovú elektráreň za desiatky miliard eur. Podľa mňa to nedáva zmysel a nedáva to význam a Robert Fico robí kroky, ktoré totálne škodia Slovenskej republike. Prečo atomová elektráreň? No, potrebujeme minimálne analýzu, ale ja hovorím, že je to zlý krok a nepotrebujeme ju, pretože už v súčasnosti sme top na svete, čo sa týka výroby elektrickej energie z atómu alebo z jadra. Nikto na svete, momentálne je to ešte Francúzsko pred nami, ale my sa staneme svetovou jednotkou, keď na konci tohto roka alebo na začiatku budúceho roka spustíme blok Mochovce 4, ktorý momentálne sa dostavuje. To budeme úplne, že top na svete. Budúci rok budeme top jednotka na svete vo výrobe elektrickej energie z jadra. Nikto nebude mať na svete taký podiel výroby elektrickej energie z jadra ako Slováci. Keď sa pozriete na to, že už teraz sme sebestační, už teraz vyvážame 10% našej produkcie elektriny do cudzích krajín. Čiže pre koho máme stavať tú jadrovú elektráreň? Pre seba? No asi ťažko. Budeme tú elektrínu vyvážať, lebo už teraz 10% vyvážame. Čiže keď jej začneme vyrábať viac, budeme jej proste vyvážať viac. Slovákov sa tu nijako nedotkne. Takže musíme pozerať sa na to, za akú cenu sa to predáva na trhu. A budúci rok, keď sa otvorí štvrtý blok Mochoviec, keď už bude dostávaný, alebo na konci tohto roka, tak v budúcom roku budeme vyvážať nie 10%, ale 20% vyrobené elektriny. A v tomto stave Robert Fico vás presvieča, že vás ešte zadlží na 3 ďalšie generácie a vaše deti a vaše vnúčata a právnučata, neviem čo všetko, lebo potrebujeme ďalšiu jadrovú elektráreň. Aha, však vyrábame najviac elektriny z jadra na svete. Všetko, čo budeme vyrábať ďalšie atomové elektrárne, budeme vyvážať, lebo už teraz vyvážame 10%, v budúcom roku budeme vyvážať 20%. Takže čo? Z toho vám vyplýva, že to musí byť, ako Robert Fico hovorí, mašina na peniaze. Mašina na peniaze. No ale skutočnosť je úplne iná. Skutočnosť je taká, že výstavba tejto jadrovej elektrárne podľa analýz, ktoré pochádzajú z americkej firmy a pochádzajú z júna 2025, z minulého mesiaca, jasne hovoria, že 1 megawatt hodina vyrobená z jadrovej energie, z jadra, stojí 120 eur. Keď započítate, koľko miliard stojí výstavba, koľko stojí palivo, návoz paliva, uskladňovanie, všetko okolo toho a zoberiete celú tú hodnotu a počtom elektrickej energie, ktorú tá jadrová elektráreň počas svojej životnosti dokáže vyrobiť, tak vám vychádza, že tá jadrová elektráreň bude vyrábať elektrínu, ktorá bude stať 120 eur megawatt hodina. Aká je situácia na trhu na najbližších 10 rokov? Na najbližších 10 rokov si môžete kúpiť elektrínu za 70 eur na megawatt hodinu. Prečo by ste stavali niečo teda, čo stojí, alebo predstavte si, že niečo vyrábate, nejaký produkt. Prečo by ste vyrábali produkt, ktorý vás vyrobiť ho stojí 120 eur a viete, že ten človek, od ktorého očakávate, že si to od vás kúpi, môže ísť do iného obchodu a tam si to kúpiť za 70. Išli by ste otvárať taký biznis? Išli by ste otvárať také podnikanie, keby ste vedeli, že to, čo vás stojí vyrobiť 120 eur, si ten človek môže kúpiť hoci kde za 70? Tak by ste to ani neotvorili. By ste taký obchod nezačali robiť, do takého podnikania by ste nešli, lebo viete, že ste absolútni blázni. Že toto urobí len blázon, ktorý vie, že niečo ide vyrábať za 120, ale človek si to dokáže hoci kde inde kúpiť za 70. To je proste, to nie je, ako my hovoríme, to nie je žiadna mašina na peniaze, to je proste spaľovné na peniaze. Tá investícia sa nikdy nevráti. Takže ja sa pýtam, a teraz sa logicky poďme všetci zamyslieť.
keď máme najväčší podiel výroby elektrickej energie z jadra na svete, nie hoci kde tu v okolí, na svete, keď už vyrábame toľko elektriny, že nielen, že sme sebestační, ale všetko aj vyvážame. A keď tá vyrobená elektrina z tej atomovej elektrárne bude skoro 2-krát taká drahá, ako si vie hocikto kúpiť na trhu, tak ja sa vás pýtam, je to podľa vás múdra investícia? Nie je. Nie je. Absolútne nie. Kde je nejaká štúdia? Kde je nejaký útvar hodnoty za peniaze napočítané? Kde je nejaká analýza, či to potrebujeme, nepotrebujeme? Iné krajiny, ktoré stavajú atomové elektrárne, možno majú nízky podiel výroby elektrickej energie z jadra. A chcú proste nejakým spôsobom na tom trhu vyrovnať, keby im nejaká časť vypadla, aby to mali niečím dostupným, aby niečo vyrábalo tú elektrínu stále. Lebo napríklad solárna elektrina, však viete, že solárne panely, svieti slnko, vyrába sa energia, nesvieti slnko, nevyrába sa. To jadro je dobre v tom, že vyrába tú energiu kontinuálne. Hej? OK, ale my máme najväčší podiel výroby elektriny z jadra na svete. Sme totálne sebestační už teraz. Tak na čo? Na čo? Tie peniaze, keby investovali do čohokoľvek iného na Slovensku, tak by to pozdvihli o niekoľko úrovní vyššie. O niekoľko úrovní vyššie. Ja som to aj hovoril, za 50 miliard eur, ktoré oni tam plánujú investovať do tej atomovej elektrárne, keď rátam výstavbu, predraženie, úroky, ktoré budeme musieť zaplatiť za najbližších 30 rokov na to, že si na to požičiame, však lebo nemáme na to, nemáme absolútne nič, táto vláda nás totálne zadlžila. A ešte k tomu aj poškodenie krajiny v tom, že budeme mať takú zlú ekonomiku, že nebudeme stíhať a budeme musieť za všetko platiť viac. Tak ja sa pýtam, že tých 50 miliard eur, keby ste investovali do zdravotníctva, by ste mali 50 najnovších špičkových nemocníc, ktoré by nám mohli zavidieť vo svete. Mohli by ste mať dokončenú celú diaľničnú sieť aj s rýchlostnými cestami na Slovensku. Niekoľkokrát. Ja som to vypočítal, že 5-krát. Mohli by ste mať rýchlovlak z Bratislavy do Košíc a k tomu lístky na 100 rokov. Oni hovoria, že nemajú peniaze a preto znížili rodičovský bonus alebo bonus na dieťa, znížili z 200 eur. Tá 200 eurová, oni hovorí, že atomovka Igora Matoviča, no tak toto je taká atomová bomba, že keby naspäť vrátili tých 200 eur na dieťa, tak by ich mohli vyplácať 300 rokov tým deťom. Alebo rodičovský dôchodok zrušili, lebo hovorili, že nie sú peniaze. Že je rozvrátený rozpočet. Keby tieto peniaze dali dôchodcom v rodičovských dôchodkoch, tak ich môžu vyplácať 150 rokov. O takejto sume sa bavíme. Bavíme sa o niečom, čo nenormálnym spôsobom zadlží našu krajinu na dekády, na desiatky rokov. A teraz v tejto súvislosti s tými 15% clami na všetky tovary a 50% clami na oceľ a hliník, ktoré akože vybavil Šefčovič s Trumpom, tak ja sa pýtam, že akože čo máme my z toho? Čo máme my z toho ako krajina, že ideme od USA nakupovať jadrovú elektrárne za miliardy eur, keď je tu taká colná dohoda, ktorá brutálnym spôsobom poškodila Slovenskej republiky? Na čo? Z čoho? To je akože, viete, to mám pocit, že niekto vás molestuje, totálne vás poníži, totálne zničí vašu ekonomiku a vy mu ešte potom idete urobiť biznis za miliardy a zadlžíte 3 ďalšie svoje generácie. To je suverénna politika? To je suverénna normálne medzinárodná politika? To je normálne podľa mňa jedno slabožstvo a treba za tým hľadať bočné kšefty. Nič iné za tým netreba hľadať. Zlodejný, bočné kšefty, že Robert Fico sa chce dostať do Bieleho domu, ale nič to nemá spoločné s tým, že Slovensku sa má dariť a že Slovensko má prosperovať. Absolútne to nemá nič s tým spoločne. Pretože už teraz máme jadrové elektriny veľa, už teraz sme sebestační a vyvážame obrovské množstvo elektriny a nedokáže to tá jadrová elektráreň podľa štúdie, samotné americké štúdie z minulého mesiaca, to nedokáže za lacno vyrábať a budeme na tom stratoví každý jeden rok. Takže ja sa pýtam znova, hej, že aký to má zmysel? Absolútne žiadny. A preto za tým treba hľadať iné významy. Iné významy v tom, čo Robert Fico je najlepšie, a to sú kšefty. Možno toto ste nevideli, toto je veľmi zaujímavý graf, ktorý pochádza z tej štúdie, ktorý hovorí o tom, že ako sa oplatí vyrábať elektrínu z rôznych zdrojov. A tu nám máte nukleárny zdroj výroby elektriny, uhlie, plyn, solár a vietor. Hej, tu nám máte proste rôzne zdroje výroby elektrickej energie. Toto je tá americká štúdia. A jeden graf hovorí vlastne toto.
Je to od roku 2009. Tu bolo vlastne najdrahšie bolo vyrábať vtedy energiu zo soláru. Vtedy to bola novinka, bolo to strašne drahé. Čo sa stalo s výrobou zo solárnej energie? O 83%, tu na to môžete vidieť, ak to vidíte, o 83% kleslo cena výroby elektrickej energie zo solárneho zdroja. To znamená, že od roku 2009 sa tá výroba tak zlacnela, že o 83% je proste lepšie a výhodnejšie vyrábať elektriku zo solárneho zdroja, ako to bolo v roku 2009. Áno, však, lebo to bola moderná, nová technológia. Čo sa týka vetra napríklad, tak vietor, keď si pozriete, tiež zaznamenal prepad o 63%, o 63% je lacnejšie vyrábať elektrínu z vetra, tak ako to bolo oproti roku 2009. Keď sa pozriete a teraz poďme na tie iné, keď sa pozriete na plyn, to je táto rúžová, tak plyn máte o 15% je lacnejšie vyrábať elektrínu z plynu, ako bolo v roku 2009. A teraz prichádzate na tie ostatné, že máte uhlie. Tak z uhlia je oproti roku 2009 o 5% drahšie vyrábať elektrickú energiu. No a kto tomu kráľuje? Práve tá jadrová jadrová energia. Oproti roku 2009 jadrová alebo elektrina vyrábaná z jadra je ten náklad drahší takmer o polovicu. Čiže toto je to, o čom sa tu bavíme. Tu máme tu štúdie americké z minulého mesiaca, ktoré hovoria, ako je drahé vyrábať elektrínu z rôznych zdrojov, ktoré hovoria, že kedy sa oplatí jadrová elektráreň, že tá elektrína z jadrovej elektrárne stojí proste 120 eur za megawatt hodinu a vy, keď to viete nakúpiť na trhu za 70 eur megawatt hodinu, prečo by ste to kupovali, prečo by ste to stavali? Máte tu štúdiu proste výhodnosti, ale slovenská vláda žiadnu štúdiu vám neukázala. Nič, nula. Prečo vylúčila Korejcov z výstavby jadrovej elektrárne? Prečo vylúčila Francúzov? O Korejcoch hovorili, že však tých nemá ani zmysel oslovovať, no tak to je zaujímavé teda. Francúzov, že tí nemajú kapacity, pričom Francúzi potom povedali, že oni by chceli stavať jadrovú elektráreň. Hej, že máte tu toľko neznámych, toľko zahmlievania, zase od súčasnej vlády. Ale nehovorím, že tu ide o tu nejde o žiadne drobné. Tu ide o miliardy eur, ktoré zadlžia túto krajinu na ďalšie 3 generácie. Preto by som potreboval aj celé Slovensko. Chceme proste vidieť analýzy. Jasné, dáta, fakty, opreté o niečo. Nech nám skúsia vyvrátiť, že jadrová elektráreň, ďalšia jadrová elektráreň na Slovensku je super výnosná vec. Tak ako hovoria. Lebo to, čo hovoria, sú iba reči. A rečiam Roberta Fica neverí absolútne nikto. Drvivá väčšina národa mu proste neverí. Takže nemajú nič. Nemajú absolútne nič, iba si tak zmysleli, že vás proste zadlžia na ďalšie generácie. Toľko k atomovej elektrárne, k dohode z USA. A poďme sa teraz pozrieť, že čo sa zatiaľ deje na Slovensku, kým USA na nás zvalili brutálne clá a kým Robert Fico, ako vďaka za to, že nás idú proste ošklbať, tak ako vďaku im chce podpísať výstavbu atomovej elektrárne na ďalšie desiatky rokov za brutálne miliardy eur. Tak toto je zahraničná politika súčasnej vlády. A ešte samozrejme Putinovi hájiť jeho záujmy a zdržiavať sankcie voči Rusku, koľko sa len dalo. Hej? To sa tiež dialo za posledné týždne. Tak sa pozrime, že ako sa darí Slovákom. 80% Slovákov hlási zdražovanie. 8 z 10 oslovených proste vidí, že je jasné zdražovanie. 70% pracujúcim nerastú platy oproti minulému roku. Nevidia, že by sa im zvýšilo plat a dokonca mnohí hovoria, že sa im ešte aj znížil plat. A to budú práve tie rodiny, ktoré napríklad tým, že sa zrušil daňový bonus na dieťa, reálne na výplatnej páske vidia, že menej zarábajú, že im prišlo menej peňazí. Opýtajte sa každého človeka, ktorý má deti a ktorý pracuje, o koľko stovák eur mesačne prišiel vo výplate kvôli tomu, že Robert Fico znížil daňový bonus na dieťa. Takže nie len, že im rastú platy týmto ľuďom, ale im sa reálne platy znižujú, zatiaľ čo všetko dražie. A viac ako polovica národa reálne schudobnela. Že hlásia, že musia o niekoľko stovák eur mesačne dávať viac na potraviny, na energie,
Že prestali kupovať oblečenie, svojim deťom. Že o výletoch sa im už ani nezdá, že na dovolenku už vôbec nechodia, že deťom neplatia krúžky, že im neplatia nové topánky, že nemajú novú tašku do školy, že proste musia šetriť tam, kde sa dá. Že množstvo rodín proste rozmýšľa nad tým, čo dá jesť na druhý deň svojim deťom. A toto sú výsledky Roberta Fica, vážení. My sa tu bavíme o 15% clách, ktoré brutálnym spôsobom postihnú našu ekonomiku. Je ohrozený 10 000 pracovných miest, je ohrozená vývoj a výkon ekonomiky Slovenska, že ten hrubý domáci produkt reálne klesne, že ľuďom nebudú rásť mzdy, že mnohým reálne klesnú, ale prídu o prácu. A že ešte Fico básni o tom, že ide postaviť atomovú elektráreň za desiatky miliard eur, na ktoré si chce požičať. A pritom vás konsoliduje, 4,2 miliardy eur každý jeden rok vám berie v konsolidáciách, ošklbá vás o rodičovský dôchodok, daňový bonus na dieťa, zvýšil vám DPH na 23%, zaviedol transakčnú daň, ošklbá vás v druhom pilieri, zvýšil vám zdravotné odvody, zvýšil vám 900 poplatkov, zvýšil vám poplatok za diaľničnú známku. O toto všetko vás ošklbal. Okrem toho, vás dvojnásobne zadlžuje oproti Matovičovi. Keď Matovič mal 4 miliardy deficit ročne, tak Robert Fico má momentálne 7 miliard deficit ročne. Čiže si zoberte, že za Matovič zadlžil krajinu o 4 miliardy ročne. A všetko ste mali. Ľudia mali dôchodky, dôchodcovia sa mali najlepšie za Matoviča, lekári mali zvýšené platy, zdravotné sestry, učitelia, bol Kurzarbeit, bola podpora živnostníkov. Naozaj, že peniaze išli ľuďom s deficitom 4 miliardy ročne. On od vás vyberá 4 miliardy eur ročne v konsolidáciách, tento za mnou, a okrem toho vás ešte zadlžuje o ďalších 7 miliard. Tak ja sa pýtam, kde sú tie všetky miliardy? A potom sa bavme o tom, že antistresové loptičky za desiatky a 100 000 eur, že tam miliónové kšefty, jeden za druhým, že už ani nestíhajú médiá upozorňovať, ani politici nestíhajú. Že kadejaké víly, haciendy, rozhajdákané eurofondy, že o 216 miliónov prišli farmári kvôli neschopnosti Takača. Že proste tie peniaze normálne Mirnix míňajú. A ešte hovoria, že ešte vás chcú zadlžiť ďalej. Ešte viac. Ešte PPP projekty, na ktoré sa proste upíšu na ďalších 30 rokov. A poďme ešte postaviť jadrovú elektráreň za 50 miliard eur. A poďme prečerpávacia elektráreň za, 2, 3, 5 miliard eur. A poďme ešte Číňania, nech nám prídu rekonštruovať cesty za 10 miliard eur. A poďme ešte napodpisovať tých zmluv a zadlžme tie vlády a tú krajinu normálne tak, že sa už toho nikdy nevyhrabe a doplazí sa niekde ku Moskve, aby sme sa pripojili k tomu Rusku. Toto je proste mentalita súčasnej vlády. Oni chcú zničiť Slovensko. A ten, kto to nevidí, proste má zavreté oči. Lebo ten, kto otvorí oči vo svojom živote, tomuto musí byť absolútne jasné, čo sa tu na Slovensku deje. Že tu hovoríme od rána do večera, že tí ľudia to cítia vo svojich peňaženkách. Netreba si predtým zatvárať oči. Otvorte oči všetkým ľuďom okolo seba, ktorým môžete. Ukážte im, ako rastie dlh Slovenska. Že ide dvojnásobnou rýchlosťou. Tu prosím vás pekne, toto normálne ukážte všetkým voličom Smeru a Hlasu. Tu hovorili, že zdedili rozvrátené financie a že idú dlh znižovať. Toto ide podľa vás do dola? Veď to ide normálne, že hore. Je to hore a tu nás si predstavte, že ešte príde ten dlh za tú jadrovú elektráreň, ktorú chcú postaviť. Ďalšie desiatky miliard eur. Z toho sa nikdy nevyhrabeme. A preto hovorím, že tá vláda musí skončiť. A my tomu musíme pomôcť. Vy tomu musíte pomôcť. Vy musíte pomôcť práve aj kvôli ďalším generáciám. Kvôli vlastným deťom, keď sa na ne pozriete. Pozrite sa na vlastné vnúčata. Akú krajinu my ideme odovzdať? Totálne zadlženú, z ktorej sa nebude dať vyhrabať? Alebo proste niečo s tým spravíme a opravíme to. Pozrite sa na všetky krajiny okolo nás. Pozrite sa na Poliakov, kam to dosiahli za tie desiatky rokov. A to len poriadne čerpali eurofondy a boli zodpovední voči svojim obyvateľom. A makali na sebe. Pozrite sa, ako sa tam pozdvihla tá ekonomika. Ja neverím tomu, že kto bol v Poľsku, tak si to nevšimol. Vy prejdete hranicu, vidíte tie diaľnice, vidíte tú infraštruktúru, normálne oni idú. Z nich sa stane európska veľmoc. Ešte pár rokov a budú európskou veľmocou, ja vám to hovorím, oni už teraz sú, ale za pár rokov to završia. Pozrite sa na priemerné platy. Na Slovensku 1500 eur. Maďarsko 1600, 1700. Česká republika, priemerný plat mesačný 1900. Poľsko 2100.
Veď sme úplne na smiech, úplne na konci. A najlepší argument zase Radičová, Matovič, Heger, Fico, ja neviem kto všetko. Matovič brutálnym spôsobom zvládol tú krízu po ekonomickej stránke. Pozrite sa na výkonnosti ostatných krajín vtedy. Preto hovorím, že proste nikto nehospodaril lepšie, Igor Matovič hospodaril lepšie ako priemer krajín Európskej únie, ako priemer krajín eurozóny. To znamená, že patril k špičke v hospodárení počas najťažších rokov. 32 rokov má Slovenská republika. 14 rokov z toho vládol Robert Fico a jeho chunta. Tak si poďme povedať, že kto toho mal dosiahnuť viac. Z toho 4 roky mal samostatnú vládu 83 kolesíkov. Pamätáte si? Čo urobili pre Slovensko? Absolútne nič. O nikoho sa nepostarali, len sami o seba. To je pravda. A tak to bolo. Keď si pozriete, že kedy sme vstúpili do Európskej únie, kedy máme zavedené euro, odkedy čerpáme eurofondy. 20 rokov čerpáme eurofondy, z toho 14 rokov je pri moci Fico. Čo z nich dosiahol? Čo z nich dokázal? Vybudovať vily za obrovskými plotmi, na ktoré sa môžete spozerať akurát tak, jak do Disneylandu. A obdivovať obrovské majetky a multimiliardové majetky proste blízkych ľudí v súčasnej vláde. To je to, čo jediné Robert Fico dosiahol na Slovensku. Za 14 rokov svojich vlád, z toho 20 rokov sme poberatelia eurofondov. A pozrite sa napríklad na to Poľsko, čo za ten čas dosiahlo. Kde sú? Ako sa darí ich krajine a ich obyvateľom. Pozrite sa na ceny benzínu a nafty. O tom básnil Robert Fico, ako bude zrazu raj na zemi. Tankoval benzín a hovoril, že tá vláda nič nerobí a nestará sa o ľudí. Česká republika s ropou bez Ruska. Slovensko s ruskou ropou. Tak toto podľa mňa iba slepý nevidí. Že keď ide do Českej republiky, tak na tej jednej nádrži proste vie ušetriť 5-10 eur. Toto je odkaz Ficovej vlády. Ukazujte to tým ľuďom na hmatateľných veciach. Ja vám to ukazujem na hmatateľných veciach. Prejdite hranicu do Česka, vidíte rozdiel, že bez ruskej ropy to dokáže byť lacnejšie ako s ruskou ropou, o ktorej vás presvedčuje Robert Fico. Choďte do Poľska, pozrite sa, ako majú vybudovanú krajinu. Netreba chodiť ďaleko. Netreba vymýšľať koleso, len sa treba pozrieť, čo sľuboval Robert Fico a čo sa deje. Alebo že proste tie vily za tie milióny z eurofondov, ktoré sú nenávratne stratené, tak zrazu kontrola ministra Takáča hovorí, že vlastne tam sa nič nestalo a všetko je v pohode. Aha. A tie reportáže, tí novinári, ktorí tam išli a nevedeli sa tam ubytovať, tak to bolo asi zjavenie, ktoré sa tam udialo v tú danú hodinu. A tí kontroly, keď tam prišli, tak podľa mňa normálne, ja neviem, čo si klincom oči vypichli, že to nevideli. Veď to nie je normálne v tejto krajine. A potom tu máme ešte hlavu našej krajiny, ktorá najprv 2 týždne behá po lese a medzičasom sa dozvieme, že 300 000 eur mu dala jeho sestra pôžičku do Hlasu, ten mu to dal do kampane, hento, tamto. Najprv na tom prišli interným auditom, potom im to vlastne si spomenuli, že im to povedala štátna volebná komisia a potom vlastne už to ani tak nebolo a bolo to tak, že celý čas o tom vedeli a naschvál porušili zákon. Prosím vás, to kde sme v tejto krajine, že toto si dokážeme dovoliť, že toto národ dovolí. Že jeden hovorí, že poruší ústavný zákon, lebo chráni svoju rodinu a neprizná svoju 2-miliónovú vilu, tak ako mu zákon káže. A druhý sa stane prezidentom normálne podvodom. Normálne podvodom sa stane prezidentom. Že najprv tam vykrikuje o tom druhého kandidátu, že je prezident vojny a potom on sám tancuje na vojne s chalanmi. Že hovorí o tom, ako má byť všetko čestné a krásne a majú perfektné financovanie a nakoniec je to jeden obrovský podvod. Že sú tam podplatení všetci tie známe osobnosti, ktoré ho akože dobrovoľne podporovali, lebo si mysleli, že aký je super. Kde? 10 000 za to brali, však to sami povedali. 30 000 eur zobrali za to, že dali jedno videjko alebo že dali pár fotiek. 50 000 eur zobrali za to, že dali jedno videjko alebo pár fotiek. Kde sú tie peniaze priznané? Všetko je normálne černota. Hotovo. Toto je normálne, akože ja mám pocit, že keď sa niekto normálne pozerá na Slovensko, tak neverí vlastným očiam. A ten národ sa nechá variť ako žaba. A ja vám hovorím, že tento národ sa nemôže nechať uvariť. Lebo keď sa nechá uvariť, tak ho už rozvaria na dobro. Rozvaria ho a my nebudeme mať vlastnú identitu. My sa nebudeme vedieť postaviť za vlastný národ, za to, kto sme a čím sme. A budeme rozorvatí vnútorne. A ja vám hovorím, že to je najhoršie, keď národ je rozorvatý vnútorne. Preto vám hovorím a apelujem na všetkých voličov Smeru a Hlasu. Pozrite sa na tie skutky, ktoré robí súčasná vláda. Ja vám nejdem vyčítať, že vás oklamali.
Lebo vás oklamali lacnejšími potravinami, lacnejšími energiami. Všetko vám nasľubovali hory doly, len aby sa dostali k moci a aby uchránili seba a svojich kumpanov. Aby znížili trestné sadzby, aby ich popúšťali z basy, aby boli vyšetrovania zastavené. To všetko urobili a vás oklamali. Ja tomu rozumiem. A že ste sa nechali oklamať. Lebo proste doba bola ťažká a chceli ste chvíľu aj proste počuť o tom, ako budú padať pečené holuby. Ale nič z toho nie je. Nič, ani jeden jediný sľub nesplnili, ktorý dali. Nič, 0, 0. A okrem toho sú iba obrovskí podvodníci. A keď si myslíte, že všetci politici sú takí, tak nie sú. Ja vám hovorím, že všetci politici takí nie sú. Minulé jeden pán mi hovorí, a čo všetci politici? Oni keď sú tam, tak oni kradnú. Ja hovorím, vy kradnete, vy ste si asi tiež nakradol. Ja, prečo ja? Ja hovorím, no tak vy hovoríte, že politici kradnú, tak asi potom aj ja môžem povedať, že vy kradnete. Normálne bol šokovaný z toho. Ja hovorím, že prestaňme s takouto mentalitou. Sú normálne čestní ľudia, ktorí chcú aj čestne pôsobiť. A preto ich hľadajte medzi sebou. Blížia sa aj komunálne voľby. Hľadajte medzi sebou čestných ľudí, ktorí pôjdu kandidovať. Treba ich podporiť na poslancov, na primátorov, na starostov. Treba pracovať, treba dohliadnúť na voľby. Treba ísť do okrskových komisí a dohliadnúť na to, ako sa sčítavajú hlasy. Treba sa proste starať o to okolie, kde sme. Treba sa starať o to mesto, o tú dedinu, o ten štát. Netreba si umývať ruky nad tým. Netreba hovoriť, že my s tým nič nezmeníme. Netreba si hovoriť, že my sme nejakí slabí. Nie sme. Sme silní presne tak, ako chceme byť. Chcete byť silní, chcete sa pobiť za túto krajinu? Poďte spolu s nami. Pretože my máme odhodlanie. My máme vieru, že táto krajina proste dokáže byť normálne zdravým Slovenskom. My máme vieru, že tu dokážete proste fungovať tak, že nemusíte sa niekomu prosiť a niekoho žiadať o to, aby vám niečo vybavil. Slovo vybaviť proste musí vymiznúť z našich slovníkov. Každý bude rovný pred každým, nikto nebude rovnejší pred ostatnými. Túto mentalitu, ktorá bola ešte za minulej éry, proste treba vymazať. Treba vymazať mentalitu, že kto nekradne, okradá svoju rodinu. Tieto všetky heslá škodia našej krajine a treba prestať s nimi žiť. A treba za tú krajinu zabojovať. A preto sme tu. A ja viem, že preto to radi aj pozeráte, lebo ja vám dávam všetky tieto argumenty a dáta a vy to môžete šíriť ďalej. A za to som na vás hrdý a veľmi som rád, že môžem každý pondelok takto s vami byť. A teraz poďme ešte na vaše otázky. Mišo Struk. Dobrý deň, pán Jakab. Vzhľadom na to, že Slovensko sa čoraz viac zadlžuje a podľa Rady pre rozpočtovú zodpovednosť sa blížime k hranici dlhovej brzdy, myslíte si, že vláda má reálny plán, ako toto zadlžovanie zastaviť? Hej, má reálny plán. Viete, ako sa volá? Že vám zvýši DPH, že vám siahne na druhý pilier, že vás ošklbe ešte aj to posledné perie, čo zostalo na ľuďoch, tak ešte aj to im ošklbe. Hej, teraz som to zobral tak metaforicky k tým kuratám, lebo ja mám pocit, že normálne už tu pobehujeme v tej krajine jak také poloošklbané kurence a súčasná vláda si hovorí, že koľko tých pierok by ešte vyšklbali z toho národa, aby zostalo už úplne hole, aby už zostalo rovno na pekač. A potom si povedzme, že komu to chcú servírovať, takúto upečenú krajinu ošklbanú. A môžete si rovno odpovedať, hej, že komu slúži súčasná vláda, kto chodí na aké ambasády si tu robia party na Slovensku, na účet, možno aj vás všetkých. Daniela Romančíková. Čiže ešte odpoveď Mišovi. Mišo, jasný plán pre nich je len ako vás ošklbať. Oni nemajú iné. Oni nič iné nevedia, len ošklbať ľudí, aby to oni mohli minúť. Daniela Romančíková, chcela by som sa spýtať, či už sa ozvali opoziční kolegovia, ktorých ste pozvali k okrúhlemu stolu ohľadne Ficovej atomky. Niektorí sa ozvali, niektorí ešte nie a budeme o tom včas informovať. Samozrejme, čiže chceme ten okrúhly stôl ku atomke urobiť, ja som to aj vysvetľoval, považujeme to za brutálne dôležitú vec, ktorá zadlží Slovensko na 3 generácie. A to nehovorím ja inak. To hovorí jadroví odborníci, dajte si to v pohode do Google, dajte si, že investície jadrovej elektrárne, máte tam rozhovor aj s jadrovými ľuďmi, s ľuďmi odborníkmi na jadrovú energetiku, ktorí vám hovoria, že to je investícia na 3 dekády. Na 3 generácie, nie na 3 dekády. Na 3 generácie. Samozrejme musíte brať mnohých z rezervou a pozrite sa, že z akého výskumného ústavu pochádzajú, pretože práve takéto spoločnosti budú brutálne rýžovať na výstavbe jadrovej elektrárne. Takže to je druhá vec. Ale budeme to okrúhly stôl robiť určite, nám záleží na tom. Jozef Diviak.
Zdravím, Julo, mám jednu otázku k dnešnej tlačovke Igora Matoviča, ale to som už vysvetľoval, tú otázku som zodpovedal. Eva Smišková. Ako by sa dala edukovať väčšia znalosť reálnych pomerov spoločnosti, či už ekonomických, hospodárskych, právnych, pre tých, čo sú na sieťach? Nedá sa ako si zlepšiť fakty versus... OK. Čiže či v televízii, alebo v printe, alebo v médiách by nemohli viac vzdelávať ľudí? Samozrejme mohli. Nemám na ne ale dosah. Čiže robím to, čo ja viem robiť. Nahrávam videá, ukazujem vám rôzne grafiky, pravdivé dáta so zdrojmi, odkiaľ tie zdroje pochádzajú. Viete, odkiaľ pochádza toto? Viete, odkiaľ pochádza toto? Tie fotky, ktoré sú za tým, tak to sú reálne fotky, ktoré boli urobené, viete kedy? Včera. Pretože pre mňa, aj pre mojich kolegov, neexistuje pracovný týždeň. My proste ideme piatok, nedeľa. A keď v nedeľu som zavolal konkrétne Marekovi Ševčíkovi, vravím, Marek, musíme ukázať ľuďom, aká je momentálne cena benzínu na Slovensku a v Poľsku. V Českej republike. Tak Marek Ševčík, ďakujem ti veľmi pekne v nedeľu, že si išiel do Česka za hranicu a že si mi odfotil českú čerpačku. A že ja som tú istú odfotil na Slovensku. A že vám to môžem hneď ukázať, ako to je. A že ako vyzerá ten sľub Roberta Fica. Proste, že makáme, ideme a toto si cením aj na vás, že aj vy makáte a idete a proste odovzdávate to ďalej. Pretože na vás v konečnom dôsledku to celé záleží. My do toho dáme všetko, ale voliči rozhodujú vo voľbách, kto bude viesť krajinu a v koho veria, že ju potiahne dobrým smerom. Nie sebe do peňaženky, ale v prospech národa. Takže Eva Smišková, robíme, čo vieme, vy nám v tom pomáhate. Presne tak to je. Čiže dávame do toho všetci, všetko. Aj vy. Ďakujem. Alena Kučková. Zdravím, Julko, má niekto moc na to, aby tie nezmyselné nákupy Šutaja zatrhol? Naposledy taktické opasky. Dáva kšeft len už vybraným kamošom za podmienok, ktoré splňajú len oni. O tomto upozorňuje perfektne Gabor Grendel, Roman Mikulec. Úplne perfektnú prácu robia, každý jeden kšeft odhaľujú. A to je veľmi dôležitá činnosť, lebo za prvé dávajú podnety na úrad pre verejné obstarávanie, ktorý tie nákupy kontroluje. Napríklad jeden takýto nákup zrušil Šutaj Eštok práve kvôli tomu, že Grendel s Mikulcom na to upozornili a že už bola na tom kontrola, tak radšej to rýchlo zrušili. Toto je proste reálna opozičná práca. Že to perfektne upozorňujú, strážia to ministerstvo, ukazujú ľuďom a mnoho z tých zákaziek sa potom nezrealizuje, lebo tu dostane takú mediálnu pozornosť, že si to potom vyvšimnete, že už si ju potom odpľujú aj ich vlastní voliči, že to už je totálna hanba, tak potom to aj napríklad mnohokrát zrušia. Takže existuje možnosť. Úrad pre verejné obstarávanie, orgány činné v trestnom konaní, mnoho je vecí, ktoré vedia sa aktivizovať práve v tom, aby bojovali v prospech krajiny. A tým pádom ja viem, že ma sledujú aj ľudia, ktorí pracujú napríklad v polícii. Ja vám ďakujem za vašu čestnú prácu, vytrvajte. Prosím vás, pre dobro našej krajiny, vytrvajte, pracujte, nenechajte sa zastrašiť, nenechajte sa ovplyvniť, nenechajte sa znechutiť, pretože to nebude trvať večne. Ja verím, že to nebude trvať večne a že príde doba, kedy znova vyšetrovatelia budú môcť vyšetrovať, nebudú zastrašovaní a budú povzbudzovaní k tomu, aby si plnili svoju prácu na 100%. Počas vlády Matoviča sa riešila zmluva z USA. Toto je naša perfektná otázka. Počas vlády Matoviča sa riešila zmluva z USA a vás nazýval Smer, že ste zradcovia a kolaboranti. Urobili billboardy s vašimi fotkami po celom Slovensku. Za všetko môže Soros, ESET, teraz našiel Fico spriaznenú dušu v Trumpovi. Čo si o tom myslíte? Tak ja by som sa opýtal našich voličov. Opýtal by som sa všetkých voličov Infovojny, alebo teda tých, čo sledujú Infovojnu, alebo Slobodný vysielač, alebo ja neviem, Hlavné správy, alebo čokoľvek. Keď tam vtedy hovoril Fico s Kaliňákom a neviem, kto všetko sa tam striedal a hovoril, že tá zmluva z USA, obranná zmluva, že to je zlo a že to treba zrušiť a proste všetkých poslancov, ktorí za to hlasovali v parlamente, vešali na billboardy po celom Slovensku a hovorili, že sú to vlasti zradcovia a neviem čo všetko a hecovali emócie a hovorili, že toho treba zrušiť, tak ja sa pýtam teraz všetkých, ktorí kvôli tomuto volili Smer a Hlas alebo SNS. Kde je zrušená táto zmluva z USA? Kde je zrušená táto zmluva z USA? V akom je to stave? Už 2 roky sú pri moci. Kde je to zrušené? Oklamali vás všetkých, to je pravda. A potom rokujú z USA o clách
15% clá, ktoré totálne poškodia slovenskú ekonomiku, ktoré Fico hovorí, aké je to super, a pritom Orbán hovorí, že to je úplný blud. Aj všetci, alebo teda väčšina krajín v Európe je proste zhrozená, aké to má dôsledky pre Európsku úniu. A potom ešte hovorí, ako bez výberového konania, bez akékoľvek analýzy ide uzatvoriť zmluvu na výstavbu jadrovej elektrárne za desiatky miliard eur. Ja sa pýtam, kde sú tí voliči? Ešte stále veríte Smeru? Ešte stále veríte Hlasu? Po všetkých týchto veciach? Po všetkých týchto klamaniach? Ešte stále veríte SNS? Žiadne lacnejšie energie, žiadne lacnejšie potraviny. Vôbec nič. Tu vidíte. Lacná rúska ropa a máme benzín najdražší spomedzi všetkých okolitých krajín. Pozrite, Česi nemajú ruskú ropu, za koľko tankujú. Tu máte normálne, že, a to nehovorí Jakab, to som si nevymyslel teraz tie čísla. Hovorím vám, včera som bol na pumpe aj s Marekom Ševčíkom a odfotili sme. Ja jeden stojan, tento slovenský, on druhý stojan, tento český. Vybavené, hotové čísla prepočítané kurzom NBS Národnej banky Slovenska. Môžete sa aj na hlavu postaviť, poďte mi vysvetliť, ako je to možné. Keď spotrebné, to mám najradšej tento argument, keď spotrebné dane v Českej republike sú v podstate rovnaké ako na Slovensku. Áno, rozdiel je v DPH-čke, lebo my sme mali 20% a Česi majú 21%. A viete, čo urobil Robert Fico? Zvýšil DPH-čku z 20% na 23%. Ale toto nie je rozdiel 2%, jasný pane. Keď máme rovnaké spotrebné dane a keď oni majú 21% DPH-čku a my máme 23% po zvýšení. Toto nie je rozdiel 2%, jasný pane. Toto je rozdiel dobrých 10% takmer, keď prejdete cez hranicu a tankujete lacnejšie. Tak toto mi poďte vysvetliť všetci voliči Smeru, Hlasu, SNS, ktorí rozprávate o lacnej ruskej rope, ako je toto možné. Ako je toto možné, keď Robert Fico sa tu zavzdušňoval na čerpacej stanici a že hovoril, ako tá vláda nič nerobí a on urobí? Ako je toto možné? Ako je možné, že nakupujeme o 40% drahšie potraviny oproti Poliakom, keď tuto minister Takáč v parlamente dával prejavy o tom, ako ministerstvo pôdohospodárstva nič nerobí a že on ako by to všetko vyriešil. A keď 10 dní pred voľbami si minister Kamenický, prosím vás pekne, toto je normálne verejná informácia, choďte na Facebook, aj voliči Smeru a Hlasu, choďte na Facebook a choďte si to pozrieť. 10 dní pred voľbami minister Kamenický súčasný dával status o tom, ako je to nehorázne s tými cenami potravín a že oni, keď sa dostanú k moci, ako klepnú obrovským reťazcom obchodným, ako im klepnú po prstoch a znižia aj marže. Prosím, kde? Čo spravili za tie 2 roky? Ako im klepli? Kam? Po čom im klepli? Že spravili porovnávací nejaký webovú stránku, kde porovnávajú základné potraviny, ktorých je desiatky kusov, kdežto keď prídete do toho obchodu, tak tam je 15 000 produktov v tom, ja neviem, hypermarkete alebo kde. A tam na webovej stránke si máte pozrieť 120. To je akože brutálne riešenie potravín. Kde sú tie ich proste odvážne slova o tom, ako je znížia marže, ako im klepnú po prstoch? Nič, normálne hrobové ticho. Hrobové ticho, nič. A potom na jediné, čo sa zmôžu, je ešte, že robia tie podvodné nákupy. Že sa tam pomenia si tam položky, aby im to sedelo. A normálne, že štatistický úrad, ktorý vedie smerácky nominant, tak ten hovorí, že potraviny neustále dražejú a že Slovensko patrí medzi krajiny, kde dražejú najviac pomedzi všetkých európskych krajín. To hovorí štatistický úrad, ktorý vedie ich nominant. Ale minister Takáč, tak ten hovorí, že v jeho nákupe tie potraviny zázračne lacnejú. Prosím znova, voličov Smeru a Hlasu, toto mi vysvetlíte. A voličov SNS. Toto ste volili? Toto je ono? Toto je to, čo vás malo zachrániť? Čo vám malo doviesť normálne pečené holuby? Že vám malo všetko zlacnieť? Toto je ono? Ja vám hovorím, že nevyčítam vám to, lebo oklamali všetkých. Oklamali strašne veľa ľudí. Ale už sa nedajte oklamať. Otvorme všetci spoločne oči, pozrime sa pravde do očí, pozrime sa, ako to tu je. Nevyhovárajme sa na to, že všetci politici kradnú, nie je to pravda. Nevyhovárajme sa na to, že všetci sú rovnakí, nie je to pravda. Nevyhovárajme sa na to, že neexistuje alternatíva, nie je to pravda. Pozrime sa pravde do očí a to nás oslobodí v tom, že naozaj potom budeme vidieť tú krajinu, kde ju chceme dostať. Že chceme patriť k tomu západu, pretože tam všetky naše deti utekajú. Naše deti neutekajú do Ruska. Naše deti utekajú na západ za lepším životom, na zárobky. A mnohé sa z nich už ani nevrátia. Tak tam asi chceme patriť. Pretože odtiaľ nám prichádza ekonomika, odtiaľ nám prichádza proste naša prosperita. Len potrebujeme vládu, ktorá to všetko nepremrhá a nepremárni.
a ktorá dokáže tých ľudí aj pritiahnuť naspäť. Ktorá dokáže, aby naše deti neodchádzali zo Slovenska. Tak si povedzme, že toto chceme. A potom prestaňme veriť blúdom o tom, ako všetci zoberú dôchodcom dôchodky a neviem čo. Pozrime sa pravde do očí. Kedy sa mali dôchodcovia najlepšie? Za vlády Matoviča mali proste najväčšie zvýšené dôchodky. 13. dôchodok, 14. dôchodok, 2 dôchodky, aj 13. a 14. boli v roku 2022. Pamätáte si? Že boli 2-krát valorizované dôchodky. Pamätáte si? Čo teraz sa vám môže o tom snívať? Že mohli ľudia odísť do predčasného dôchodku po 40 ťažko odrobených rokoch? Že dostali proste takúto možnosť? Zrobení ľudia, často chorí. A teraz to nie je, lebo to zrušili. Že ste dostali rodičovský dôchodok za to, že ste dobre vychovali deti a že zarábajú. Tak podľa toho, ako zarábajú, tak ste dostali rodičovský dôchodok. Že to bolo že sa to odvíjalo od tej vašej zásluhy, od toho, čo ste sa namakali, že ste sedeli pri tých postielkach, keď boli chore, že ste ich prebaľovali, že ste ich dávali na školy, že ste vždy chceli pre nich to najlepšie a nakoniec sa vám podarilo, že dobre sú, darí sa im, majú vlastné rodiny, zarábajú a vy z toho profitujete rodičovský dôchodok. To bolo za Matoviča, oni vám to zobrali. Takže prestaňme sa baviť o tom, že dôchodcovia o niečo prídu, keď tu bude iná vláda ako Smer. Oni vás pripravili o peniaze. Nie Matovič, ani Heger, ani Odor. Oni vás pripravili o peniaze, ktoré ste dostali za predchádzajúce vlády. A o všetko vás pripravili a ešte vás zadlžujú. Takže nie, treba sa pozrieť realite do očí. Keď chceme poriadnu krajinu, dobre vybudovanú, tak sa nemôžeme spoliehať na sľuby proste populistov a socialistov, ktorí rozmýšľajú len na svojich kamošov a na svoje vrecka. Potrebujeme sa zmobilizovať a v najbližších voľbách ukázať jasne, kam chceme patriť. Chceme patriť na východ alebo na západ. Chceme patriť do spoločenstva, ktoré sa volá Európska únia, pretože nám to prináša ekonomické výhody. Chceme patriť do spoločenstva, ktoré sa volá NATO, pretože nám to zaručuje obranu, že nepatríme do vojsk Varšavskej zmluvy, že tu neúspejeme proste s neutralitou, keď nás zožere hoci kto pôjde okolo. Treba sa pozrieť realite do očí. A ja vám hovorím, že tá realita nie je taká hrozivá a vôbec nie je úplne zložitá. Pozrime sa, ako ten svet okolo nás ide a kam chceme patriť. Prestaňme sa nechať strašiť súčasnou vládou ich neskutočnými klamstvami a ich prázdnymi sľubmi, ktoré nikdy nesplnia. Takže priatelia, znova, ďakujem, že ste s nami, ďakujem, že nás podporujete, vďaka vám rastieme v prieskumoch a vďaka vám proste cítime podporu a ideme naplno. Ideme naplno, aj keď útočia do nás, aj keď nás proste snažia sa nás dať dole, ale vy ste naša opora, takže sa na vás spoliehame. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste s nami a vidíme sa opäť o týždeň 19:20. A 3 z vás, ktorí dostanú tričko do Zbolo Fica. Takže dáme si, mám tu viacero papierov, tak to prehodím. Prvý alebo prvá, František Marcin. Na vašu otázku som sa nedostal, ale náhrada vám bude tričko. Druhý alebo druhá, Eva Smišková, gratulujem, tretia alebo tretia. Daniela Romančíková. Gratulujem výhercom, vidíme sa o týždeň 19:20. Ďakujem, že ste s nami, priatelia. Teším sa na vás. Ahojte.